Zavolaj Gregorovi, tak sa pred zlým obchodom. Debil mu napísal, že nech dojde ku Freshu. A my, že kde je? Že zase meška ten kokot. A pozrite, kde sme Bila. Dominik, to asi nie je Fresh, ne? Jak ja som vymletý piču z toho. Ty si hlupý debil. Ja som taký kokot. A miesto team building povie team meeting, potom miesto Freshu či Billy povie Fresh. No počúvam, a kde si? Práve som prešiel cez ten most, keď sme chodili. Takže ty ideš do Freshu, ne? No to hovoril som, že mám ísť do Freshu, to už som Aj, nešel. no ale ja som pri Bile. To je kokot. Pri Bile. Dobre, idem tam do Freshu, kamo. Ja som celý čas myslel Billu, A ja? tak som ti písal. Ja som tiež myslel Ale som Bilu. bol taký, že napísal si mi Fresh, tak pôjdem Fresh. Dobre, idem tam ku Freshu. Kokos vyjebaný. Prídem tam. Dobre, budem tu čakať. Čau. v Freshi. Čau. Taký piči zumletý, jak som ja. Kamoško, také ma nenájdeš dvakrát do To života. takého hlupaka, jak si ty, to netreba hľadať. No, a teraz za to idem. Chlapci, jediný Koľko si monster. platil za Jediný monster, čo nebol v akcii, sme si kúpili. Tischler to dojebal. Chlapci mali 8 druhov monstru. Viete, aká je šanca, že my dvaja si zoberiem obidvaja? 9. Ten 9, ktorý je nie v akcii? 100. 100%. Raz na Britney Spears. Viete, ide čo jem? Kurva, ale dozu si zabil. Jakú dozu? Však toto. Ale on je odbor. Však kaša. Jak hovno? Chlapci, Rado, Slavík. Dorian Yates. Dorian Gates. Coming! Econ! Oh yeah. You mine, oh my. Give me a test! Man! Oh yeah. Čo pozeráš? Aj ma vidno? Však to si ty minulý robil. Vidno. Hej, lebo to bol moc dobrý nápad. Kamo, on nám poradil, že názov do videa a potom pozriem, že Mišo vydal video s tým názvom. Dneska ti hitne valím, dobre. Ale zase už... Ja si nedám valím tiež. Čo si? Nedám valím. Kámo, milujem, jak debil to točí. Ja si A iba dám, som sa pozrel tak periférne na to a takto bola kamera a takto mal prst cez ňou, vieš, cez kameru. A on to proste zoomuje A na max. točil to a takto prst mal cez tú kameru, A kámo. on to zoomuje na max. Čo, alebo tu zomrem do rána. Však dávaj, ty prvý. Mám si dať ďalšie 3 cigy? si daj. Jeďo, ty si kúpil vodu s bublinkami? Hej. A ja som ju kúpila pre teba, ale toto je jedna moja taška. Na teba. Akože nevadí. Čo si kúpil tú vodu? Ty kokot, ty piješ minerálku? Vodu s bublinkami kúpil. To si prehnal. Ja som bužeranti, všetci som to jedného bužeranti, len obyčajný. Jak povedal Tate, ne? Kámo, s bublinkami kúpiť na pumpu, to si fakt prehnal. A ja som ju kúpil na pitie, na pumpu. To si prehnal. Aj. Jebal si to. Tak môžete zapiť monstrom. Je vidno, že... To je riešenie. A tu mne sú bublinky. sú bublinky, sú bublinky. Vieš, ak ty si vral, že máme hrudky. To som vidličkou rozjebal dneska ráno. Kámo, to reálne som nevedel. Tak tebe jebe, Čo je? Ja som to vidličkou. Chceš odo mňa? Monster nie do piči, otvor mi monster, nech si môžem zapiť. Z mojej vody piješ a ešte pýtaj, aby som ti otvoril môj monster. A taký si. Nedaj mu. Nedaj mu. Poďte dvaja na jedného bytku. No má vyčer, čo ti jebe. Kámo, to je vyčer, čo ti jebe. Kde si nechal meč? Kúva, ukáž na hrdelník máš? On má meč. Kúva nemá. To je vyčer. Má meč, A ale. najlepšie je, že oholený je a takto mu trčia dva chlopy, kámo. Dole. A dva Ale do chlopy. piči, nemal som čas, ne? A spadlo to. Máš. Čo je, ak sa tu má nabrať proste? Ideš dať valium? Tak kus. Gregor, dneska dáš PR-ko? 20 kg. Ukáž. Chlapci, chcem... Chlapci, toto keď videl Inquisitor, zabije. Za chvíľu vyletí z tej lavičky. Mišo, tá čo, PR-ko? Točíš? Točím. Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your sights.
Zanechal som ti mamu, otca, sestru, brata. He'll never see you cry. Pretends he doesn't know that he's the reason why you're drowning, you're drowning, you're drowning. And I had you moved on from Wilfred's on the street, and you're not dreaming about is all I'll ever be. And now I see, now I see, now I see. He was long gone when he met. No, suky pečo. Toto. To bude už taká pičovina, už keď začal milosti Keď sme boli hovoriť. mali, boli sme, všetci sa nám smiali, hej. Chlapci, nikdy to neriešte si konflikty rukami, všetko si vyrozprávajte si a bude to dobre proste. Nikdy, hlavne na seba, nevzťahujte ruky, nebite sa, ani nič. Dakedy sa to nedá vyrozprávať. My My dvaja, medzi nami sa dá čo stalo. My máme A konflikty. musíme si to vyriešiť rukami. Konflikty. Ešte raz sa ma dotkneš, to je veľmi zvedúci. Chyďa zabil ho. No aj čo mám zabiť? Keď ma Mel, hodíš chyďa, na zem? hoď ho o zem a zabil ho. Ty mi nadvihneš? Ne. Vie ho dostať do tej situácie, že to Vieš, čo odporne. grepnú? Nie, že ho začali udírať kamom pesťou. Však repnek je, že sa neude. No presne to nezačneš robiť. Jaký si ide? Sám dole. Tlač mu na predlakte. Dobre, trapá. Ty sa fakt nevieš vydať, kokos. Tá segue forte, brinca com destino. Sorriso não some, brilha no caminho. Tira o mundo todo, grita quem sonhar. Faz tua jornada, nada vai faltar. Anda, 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 canta, canta, canta. Brilha, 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 sempre vai chegar. Anda, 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 canta, canta, canta. Brilha, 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 sempre vai chegar. Pisa bem firme, solta tua voz, muda teu mundo. Segue pra nós, roda a esperança. Vieš, kedy som už nevládal? Jak ste začali rovno? Luz no olhar, traz tua energia, deixa acontecer. Anda, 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 anda. Canta, canta, canta. Brilha, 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 sempre vai chegar. Anda, anda, anda. Canta, canta, canta. Brilha, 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 sempre vai chegar. Suchý Pečo. Dneska je ten deň, kedy Suchý Pečo skončil kat. Konečne dal búk. Aspoň Jak to vôbec mám musieť Alebo ten sa spadal. 100 gramov pribere do piči. Kámo, to už neviem, nemáš na. Čo nemáš na to? Ale jak to? Jak si to chce dať do úst? Ty na to, jak si to príta, ty robíš hrozne hlúpe rozhodnutia. Lebo vieš o tom, že to je sranda. Sranda? Hej. Sranda bude aj keď ti akože ak sa rada v koleno.
Tak ja také ústo zase nemám, ale... Máme. Ale sa to chce. Odpesním si. Už vieš, jak sa cíti porno hviezda. No. Inak, no. A vieš, a skamerovať, že a snasa. A natlačíš viac do tých úst. Otvorte ústa. Otvor tú hubu, no. Kam my sme fakt, že drvnú to videli. Dámy a páni, ďakujeme za sledovanie videa Škola drepu s kódom Škola 5, Škola 5. Suchý 5, Tučko 5 a Sexy muž 5 a Štánka 5 A Milan 6. a Milan 6. Nezabudnite zanechať like, inak na jednom videu pripomínam, iba 9 lajkov do 200 lajkov to neplatí. a budú mať deň, Ruší sa to. budú mať deň, podľa mňa, budem strkať hlavy do záchodu a takéto veci, odporúčam tam ruší môj sa to like. tam. Viete, ktoré video urobte fake účty, dajte tam like. Dajte Toľko sem mi like. povedal, že spraví fake účty už. Hej, a nikto. A nikto Všetci majú len reči. Všetci majú len reči? Volám jeho To som mamu, nemohol sa nevie hovoriť správať. dvakrát. Vôbec nemám inak 4 Gmaily, na ktoré dám like potom. Tam už tak je tak. Takže ďakujeme za zasiahnutie. Sypte, berte Dominik dostal na predtréningovky, piču. používajte kód Huba 5 Dominik dostal na a piču. čaute. A Dominik je tlstý. A Dominik dostal.